Ahojte priatelia, vitajte pri 92. epizóde podcastu Zlepšuj sa. Dnes som chcel hovoriť o niečom úplne inom pôvodne, ale nedá sa inak, ťažko je hovoriť o niečom inom ako o vojne, ktorá začala na Ukrajine. Istým spôsobom samozrejme tá vojna tam už je takmer 8 rokov, od roku 2014, ale pred pár dňami začala na novo a v oveľa väčšej miere, keď Putinov režim napadol Ukrajinu a začali ju bombardovať a tak ďalej. Nechcem zachádzať do podrobností, lebo toto nie je ani politický, ani vojenský, ani žiadny taký podcast, ale ťažko sa sústrediť na čokoľvek iné a o tom chcem trošku vám dnes povedať. Dnes to bude naozaj aj veľmi krátke, nebudem sa tu veľa rozkecávať. Z môjho pohľadu je dôležité uvedomiť si, porozmýšľať, zastaviť sa, čo môžeš urobiť ty, ako môžeš ty prispieť k čomukoľvek. No takmer nejako nevidíš ani ty, ani ja, chvála Bohu, do hlavy Putina, ani nikoho zo zainteresovaných. Nevieš to nejako ovplyvniť, čo môžeme a čo do istej miery aj viacerí alebo mnohí z nás budeme robiť, je to sledovať. Sledovať z diaľky, dúfať, modliť sa, aby zomrelo možno že čo najmenej ľudí, aby sa to čo najrýchlejšie skončilo, ale ťažko predpokladať, ako dlho to bude trvať a kam to až dospeje. A je to asi najväčší možný stres v živote človeka, vojna u našich susedov nedaleko. A k čomu sa teda chcem dostať je, že nepomôžeme si, keď teraz začneme prepadávať depresii a zúfať si a neprestajne sledovať média. Samozrejme všetci chceme byť informovaní a ja to určite budem sledovať, ale nie 24/7, nie 24 hodín denne. Je dôležité mať prehľad a asi všetci budeme častejšie na tých médiách ako predtým, ale aby nám z toho doslova nepreplo, tak skúsme sa aj odpojiť a sústreďme sa na to, čo môžeme urobiť. Denník N pridal veľmi pekný sumár na svoje sociálne siete, presne o tom, že čo môžeme urobiť, tak veľmi krátko vám to zhrniem, prečítam, čo hovoria oni. Čo môžem ja urobiť pre Ukrajinu? Číslo 1. Zostaňte pokojní. Najbližšie obdobie bude ťažké pre každého. Buďte trpezliví a dobrí k svojmu okoliu. Číslo 2. Ak poznáte nejakých Ukrajincov, Ukrajinky, napíšte im alebo zavolajte, vyjadrite im podporu. Spýtajte sa im, či môžete nejako pomôcť. Potrebujú vedieť, že v tom nie sú sami. Bo číslo 3. Nešírte nič, čo nemáte z overeného zdroja. Dezinformačná vojna tu už dávno medzi nami je a dá sa predpokladať, že bude aj silnieť, takže dávajte si pozor, odkiaľ čerpáte informácie. Po číslo 4. Dajte slovenským politikom vedieť, že mier a životy ľudí sú pre vás dôležitejšie ako vlastné pohodlie. Tu sa trošku sám zamýšľam, že ako konkrétne, čo začnem teraz vypisovať politikom po Facebooku, neviem. Alebo číslo 5 asi taký najkonkrétnejší, čo môže každý z nás, kto má tie možnosti urobiť, je pomôcť finančne. Je na internete už množstvo zbierok, kto pomôže Ukrajine, Úsmev ako dar, Slovenská katolícka charita, humanitárna organizácia Magna, Slovensko-ukrajinská humanitárna organizácia Sme spolu. Tých možností je veľa, do popisu tejto epizódy dám aj všetky linky na tieto charitatívne organizácie, kde môžete prispieť či už ľuďom, ktorí budú utekať pred vojnou, alebo ľuďom, ktorí sú zasiahnutí vojnou priamo na Ukrajine. To teda môžeme urobiť a skúsme sa sústrediť na to. Hlavne sa skúsme sústrediť na prvý bod toho zoznamu, ktorý zverejnil denník N, kde sa píše, že zostaňte pokojní. Najbližšie obdobie bude ťažké pre každého, buďte trpezliví a dobrí k svojmu okoliu a ja k tomu dodám aj sami k sebe. Choďte vonku na prechádzku, choďte si zabehať, nadýchajte sa čerstvého vzduchu, choďte na slnko, porozprávajte sa so svojimi najbližšími, objímte svoje deti, svojich priateľov, svoju rodinu. Nechcem byť príliš sentimentálny, ale bude to naozaj veľmi ťažké pre nás všetkých a sústreďme sa naozaj na to, čo môžeme urobiť, čo je v našich rukách. Či už teda pomôcť Ukrajine finančne, materiálne. Ak máte známych Ukrajincov, ozvite sa im, ako im viete pomôcť a starajte sa o svoje fyzické i mentálne zdravie. Zacvičte si, zabehajte si, dobre jedzte, choďte vonku, choďte do lesa, choďte na prechádzku, choďte do prírody, aby nám z toho naozaj všetkým nepreplo. A na konci dňa si stále položte otázku, čo môžem urobiť ja.
Niekedy je to naozaj frustrujúce, lebo v mnohých oblastiach toto je jedna z nich, naozaj veľa urobiť nemôžeme. Je toho naozaj málo, čo urobiť môžeme, a tak sa skúsme sústrediť na to. Ja vám prajem veľa síl, veľa trpezlivosti, veľa pokoja, aby najbližšie dni ste zvládli so svojimi rodinami, so svojimi najbližšími. To je asi to hlavné posolstvo, čo som vám chcel dnes povedať. Nezabúdajte na to, čo môžete urobiť vy. Pomôžte tam, kde chcete a môžete pomôcť. Starajte sa o seba v tom dobrom, v tom najlepšom slova zmysle a starajte sa o svojich najbližších. Toto bola ďalšia epizóda podcastu Zlepšuj sa. Ak sa ti páčila a boli tam nejaké veci, ktoré ťa vyslovene zaujali, budem rád, ak mi o tom napíšeš, a ešte radšej budem, ak túto epizódu aj pozdieľaš, hoci len s jednou osobou v tvojom okolí, o ktorej si myslíš, že by jej to mohlo pomôcť. Ak ma počúvaš cez aplikáciu Apple Podcast, chcem ťa veľmi pekne poprosiť o hodnotenie. Ak ma počúvaš cez Spotify, aj tam mi už môže dať 5 hviezdičiek. Zaberie ti to len pár sekúnd a mne to pomôže dostať tento podcast a pozitívnu inšpiráciu k širšiemu publiku a ja ti budem skutočne veľmi vďačný. Samozrejme, poteším aj zdieľanie cez Instastory, Messenger, WhatsApp, Viber, SMS-ku, čokoľvek, čo využívaš na komunikáciu. Predtým, ako sa rozlúčime, chcem ti dať do pozornosti môj prvý e-book, elektronickú knihu, ktorú som napísal na tému 5 krokov pre skvelé ráno. Bez ohľadu na to, či si ranné vtáča alebo nočná sova, to, ako začínaš svoje dni, je mimoriadne dôležité. Ak máš pocit, že u teba existuje priestor na zlepšenie, skús si pozrieť tento môj e-book. Na 18 stranách s tebou zdieľam pár základných tipov, ktoré mám na sebe odskúšané a dlhodobo robia moje rána lepšími, zmysluplnejšími, produktívnejšími a zábavnejšími pre mňa i pre moju rodinu. E-book je úplne zadarmo a dostaneš sa k nemu veľmi jednoducho. Stačí, keď klikneš na www.zlepšujsa.sk/skvelé_ráno, všetko bez diakritiky, zadáš svoj e-mail a hneď si môžeš e-book stiahnuť úplne zadarmo. Budem vďačný, ak mi dáš vedieť, či sa ti páčil, a držím ti prsty na tvojej ceste k skvelému ránu. To už je odo mňa naozaj všetko, počujeme sa opäť na budúce. Ahoj!